Som veľmi rada, že sa dnes stretávame tento sviatočný deň. Máj, to je mesiac, kedy mamičky, matky oslavujú svoj sviatok. A my sme sa preto rozhodli, že aj my chceme pozdraviť všetky mamy a preto sme pripravili túto krásnu akciu. Pripravili sme pre vás program tanečný, ale aj množstvo iných aktivít. Detičky sa môžu dať namalovať, môžu vytvoriť srdiečko pre svoje mamičky, ockovia si môžu dať pivko, mami šišku, takže myslím si, že každý si tu nájde niečo, čo sa mu bude páčiť. Dnes sa koná akcia Deň pre mamičku v Dubnici nad Váhom, ktorej prvý ročník bol už v roku 2012 v máji. Minulý rok sa nekonala, nakoľko som bola vlastne v nemocnici, sa mi narodila dcera. Takže tento rok sme sa rozhodli, vrátila som sa do práce a zorganizovali sme to znova. A ste spokojná s účasťou? Áno, myslím si, že určite to bude viac ako ten prvý ročník, vtedy sme mali nejakých 347 ľudí, teraz to vyzerá viac. Počasie je krásne, napriek tomu, že pršalo, bolo strašne škaredo a veľmi sa teším, že to dopadlo. Ľudia si to tiež užívajú, tak snáď budú všetci spokojní. Že vlastne v Centre voľného času máme materské centrum, ktoré nám vedie naša vychovateľka pani Pakanová. Tak, a robia sa každý rok v máji je deň pre mamičku, robí sa míla pre mamu. Tak pani Pakanová mala taký skvelý nápad, že my urobíme niečo v našom krásnom parku. V Centre voľného času to máme vlastne tak spravené, že každú aktivitu, takúto väčšiu aktivitu má na starosti jeden vychovávateľ, ktorý je režisér, scenárista a my všetci ostatní mu vlastne pomáhame. Je to vždy na tom danom vychovateľovi, ako to celé vidí, ako to chce spraviť. Páči sa mi veľmi pekne, je tu krásne počasie. Prišiel som sa pozrieť na svoju dceru, ako tancuje, ako vystupuje. Tancuje v kolíske aj v kvity.